Takže čaute ľudia, to vás tu ukážem mojho natáčania z Minecraft. Je tu ukážka mojej mapy, ktorú som vytvoril dneska. A ešte není hotová, takže pozor. V popisku je adresa, kde sa môžete stiahnuť, ale napísal som, že ešte není hotová. Takže tí, čo chcete vidieť aspoň tak, aby ste si nemuseli stiahovať, tak to vám to ukážem. Som to takto robil, to si nevšimajte. Keby ste niekde pošli, že napríklad by vás to spadlo tu a uvidíte toto, tak pôjdete taďalto a tu máte, že The Storm. Klikni pre zmenu Game Mode, si takto zmeníte. Pôjdete, vidíte, že som to tu pekne tak vystyloval. A teraz vám to ukázal v čete. Vítaj u The Storm. A taďalto proste len pôjdete a tam niekde bude The Storm, čo je taká veľká miestnosť a tam budú nastavenia a tak ďalej. Že sám dáme mode. Jedna. Ešte není hotová, tak čo by sme si mohli ešte povedať? Fail, tak som z peniazmi toto vyplo. Neviem prečo. To proste vyplo Minecraft a neviem prečo, takže ja sa s vami rozlúčim a čauky.